Priatelia, spoločne meníme ich Bratislavu k lepšiemu a robíme tak aj v Záhorskej Bystrici. 1. marca sme začali s výstavbou novej svetelnej signalizácie na ulici Bratislavská križovatke z československých tankistov, a keď všetko pôjde dobre, tak koncom mája odozdávame bratislavčanom, ale aj obyvateľom Záhorskej Bystrice túto novú križovatku. Súčasťou sú nielen nové semafory, ale aj samostatný odbočovací pruh, ľavoodbočovací pruh a 3 nové prechody prechodcov, samozrejme bezbariérové a s akustickou signalizáciou. Chcem poprosiť bratislavčanov o trochu trpezlivosti. Behom výstavby budú asi nejaké dopravné obmedzenia. Do Bratislavy sa pôjde po Bratislavskej, ale do Stupavy sa musí s uličkami cez Záhorskú Bystricu. Aj zastávky MHD aj Slovak Lines budú na tú dobu preložené. Celé dielo stojí 350 000 eur, financuje ho hlavné mesto Bratislava, ale som rád, že sa pridala aj Záhorská Bystrica, takže sa na to skladáme. Toto je presný spôsob, ako lepšie vieme vyriešiť problémy bratislavčanov. Mojou prioritou sú kvalitné verejné priestranstvá a dobré komunikácie. Aj v roku 2017 budeme opravovať minimálne 30 km bratislavských ciest, 5 km chodníkov a 18 zastávok. Časť z toho bude aj v Záhorskej Bystrici, takže sa tu ešte uvidíme. Dovidenia.